Alex! Che povero Luigi? Ciao. Tutto il male. Vediamo. Uge stridacca. Dosa tu. E ciò. Grande zero. E ciò uge. Zesto. E ciò. Hanno passato. E ciò. Uge stridacca. E mo di lì. Mamma. Ne chi stridacca. Ne vi. Lukáš, ti stradá. Nepustím, nepustím tablet. Nikomu ho nedám. Když mu nikomu nedáš, tak tě prostě tak ti ho vytrhneme. Nevytrhneme. Jako. Hej, aha. Albo jste slabý. Já, že jsem slabý? No. No tak budeme bojovat. Jako, ale mě tak prasco. Aha. Toto. To jsou radiace páčky. Škoda! Mal by sa zachytiť on na tom? Kde ho ti to odpáli? Škoda. Škoda. Toto ti prejde. To mi prejde? Ja som to už prešiel. Ja ti. No Petrik, s tým už sa musíš pohrať, musíš to dohľadať, hej? Aj tú zelenú onu, ťahnu to. To máš trečú z hviezdičku. A ten druhý. Trečo. Dynamity! Choď ďalej, lebo toto ťa primačkne aj po tebe. Ty to môžeš prejsť takto, to je ľahké. Ja. Mama. Prestav to. Mami. Ty si sa vlastne. Poď. Mm-mm. Musí skončiť. Už to skončilo, takže môžeš ísť. No to čo máte? Horlife. Som ta... 18. A hrám to najťažšie úplne. S tými dynamitmi. Peťo, ten dynamit už prestal. On môže prestať? No. To ja neviem teraz. By si mal nejak asi tam zaskočiť. No práve. A my... A ja to mám, a ja to už mám. No neviem teraz, kde mám... Jo, Peťo! Vyhrali! Čo? My sme mali muzikanti! Ty si to neprešiel. No prešiel. Dynamity skončili a potom som ja išiel. Nemal si tak rešta! Ja som... Ty si... Počkaj. Men. Máme 19. kolo, že? No. Mhm. 19. level. 19. Oh shit, no, som je ľahký. Ale tie dynamity... Wow. Ukáž. Šic. Ukáž to. Ježiši, môj, ťa hlava. A teraz skladaj asi. Ukáž to. No, veď môžem. A nechytať. Ty natáčaš. Čo? No natáčaš. A už hodnú chvíľu.